Samotných interpelácií budem interpelovať pána Počiatka, ministra dopravy, pani Zvolenskú, ministerku zdravotníctva, pána Malatinského, ministra hospodárstva, pána Kaliňáka, ministra vnútra a budem interpelovať aj premiéra našej vlády, pána Roberta Fica, aj v takomto poradí, ako som to povedal. Prosím vás pekne, začneme interpeláciou na pána ministra dopravy, pána Počiatka. Pán minister, samozrejme som si vedomý tých skutočností, že tieto interpelácie mám následne doložiť písomne, čo aj tak učiním. Teraz budem sa snažiť hovoriť v ústnom prednese, čoho tá interpelácia sa týka a potom bude v písomnej podobe. Pán minister, otázka na úvod, vás chcem teda aj informovať o jednej skutočnosti, na konci je položená otázka. By ste neverili, čo sa v tejto krajine dá. Do tejto krajine sa dá uviesť do premávky 80 autobusov, ktoré vykazujú vážne konštrukčné chyby, zjednodušene povedané, praskajú im rámy a praskajú im točne. Pre ľudí, ktorí necelkom vedia, to sú veľké klbové autobusy, ktoré sa točia v jednom klbe. Neverili by ste a tie klby zvyknú prasknúť. Tieto autobusy nakúpil dopravný podnik mesta Bratislavy a sú v prevádzke. Sú v prevádzke. Upozorňujem, že tieto autobusy sú v prevádzke. Napriek tomu, že tieto chyby vykazujú, napriek tomu, že vedenie dopravného podniku o tom vie, napriek tomu, že vedenie mesta o tom vie, a tá interpelácia v časti bude položená, že či vie o tom aj ministerstvo dopravy a čo prípadne v tejto veci konalo, respektíve nekonalo, lebo ja si myslím, a dokonca jeden iný občan si to myslí tiež a podal už aj trestné oznámenie, že dochádza k možnému pochybeniu, spáchaniu trestného činu všeobecného ohrozenia. Nakoľko vážený, či sa čudujete alebo nie, uvedením takéhoto vozidla do premávky môže nastať nešťastie. Tie autobusy vozia denne tisíce ľudí. Prosím vás pekne, ja si dovolím tvrdiť, že to si už nedovolia ani v rovníkovej Afrike. U nás sa to tutle, po nociach to zvárajú, preto, že tá spoločnosť z časti patrí ľuďom, ktorí v tejto krajine môžu naozaj všetko. Akcionárom firmy, ktorá vyrába tie autobusy, je spoločnosť GNT. Prosím vás pekne, ak sme už žijeme v krajine, kde niekto môže naozaj všetko, čo si ja neviem, kde berú to presvedčenia, kto im dodáva tú silu, ale môže uviesť aj do premávky vozidlá, ktoré ohrozujú účastníkov cestnej premávky, ohrozujú ich na zdraví a živote? Podotázka, ktorá tiež teda bude potrebné už odpovedať, ale po právnej stránke. Žiaľ, to je skutočnosť, vážený. Autobus mestskej hromadnej dopravy není bránka na maštali, ktorú keď vám kravička ohne, si dozvaráte stĺpik. Autobus mestskej hromadnej dopravy je z toho názvu to už vyplýva. A vozí ľudí, nevozí dobytok, vozí ľudí. Ľudí, ktorých niekto vydal do ohrozenia. A vydal ich do ohrozenia. Treba to povedať. Treba to povedať na plné ústa. A treba hľadať, kto je za to zodpovedný. To je stav, ktorý je existujúci. A interpelácia sa týka toho, že je čerstvým dôkazom toho, že niekto vyhrá všetko, na čo si zamanie, je aj súťaž, ktorá prebehla na trolejbusy. Toto boli autobusy a teraz mesto ide kúpiť trolejbusy. Aby ste neverili, kto vyhral. No zás vyhrali tí z konzorciu s niekým iným, lebo ešte nevedia robiť elektromotory, ale takže vyhrali zase tí a vyhrali, ešte to treba podotknúť, vyhrali preto, lebo mali obrovský advantage, obrovskú výhodu oproti iným. V tých klbákoch 18-metrových mali 5 dverí, čo sa javí pre podmienky súťaže ako enormná výhoda, enormná pre zrýchlenie premávky a neviem čo. Zaujímavé, že nikto iný z serióznych výrobcov, lebo sa nikto na mňa nehnevá, ale to, kde to vyrábajú tie autobusy, ktoré praskajú, predtým tam vyrábali krvné vozy, zo serióznych výrobcov nikto nerobí v 18-metrovej dĺžke 5-dverové autobusy. A viete prečo? Ja si myslím, Mercedes nerobí tiež, pardon, že musím povedať meno. Myslíte, že tí Nemci sú tak neschopní? Že by to nevedeli tam tie 5. dvere obchať? Myslíte si to? Nie, ono to súvisí s tým, so zaťažením náprav, so zaťažením celkovej konštrukcie. S tým to súvisí. Preto tam tie 5. dvere nie sú. Existuje jeden výrobca, ktorý robí 5-dverový autobus, ale má 24 metrov. To znamená, to rozloženie síly je rádovo iné. Rozumiete? Ale niekto na to, aby si spravil výhodu, aby vyhral všade,
lebo už vyhrala ju pána Rašiho, mimochodom pán Raši tiež vám budú jazdiť autobusy, čo praskajú, tak kvôli tomu vydal v šanc zdravie a životy účastníkov cez cestné premávky. A oni to vedia. Oni to vedia, kompetentní, čo to nakúpili, to vedia. A otázka znie, pán minister, ako s touto informáciou, ktorú vám teraz pokladám, naložíte? A či budete o tejto skutočnosti, alebo keď nebudete o tejto skutočnosti, že niekto vydal, výrobca, aj zadávateľ, v šanc životy a zdravie účastníkov cestnej premávky, či o tomto vie ten, kto dáva peniaze. To znamená Európska únia. Lebo ja tú Európsku úniu o týchto skutočnostiach, ako tu niekto s nami, ako s Papuáncami jedná, budem informovať. Ďakujem. Ukončená prvá interpelácia na pána ministra. Teraz si dovolím interpelovať pani Zvolenskú, ministerku zdravotníctva. A pani ministerka, veľmi krátko skúsim byť. Vo veľkej sláve za fanfár, pomaly slavobrána ešte chýbala, sme tu prijali e-health, ospravedlňujem sa za moju výslovnosť, zákon o Národnom zdravotníckom informačnom systéme, áno, všetko v poriadku. Prosím vás pekne. Zabudli ste ale informovať ľudí, lebo tu sa niekto aj zastrájal, že idete skenovať chorobopisy. Zabudli ste jednu vec. Zabudli ste to tým ľuďom povedať, že ich chcete skenovať chorobopisy. Niekto to už medzi tým korigoval, že nebudú skenovať, ale to tu zaznelo. To sa dá vytiahnuť, že budú ich skenovať, dokonca sú na to peniaze. Prosím vás pekne, ak niekto chce skenovať chorobopisy, myslím, že je záhodno to tým ľuďom, občanom, ich o tom informovať aspoň. Lebo ústava, aby ste neverili, ústava tiež pojednáva o jednej skutočnosti, že práva osobné údaje sú chránené. A má to s tým súvis. Prosím vás pekne. Moja interpelácia je následovná. Viete týmto chudákom ľudí, ktorí tu v tejto krajine naozaj sú Papuánci pomaly, a tak sa k ním pristupuje, povedať, ako to robia v iných slušných európskych krajinách? Existuje pacientský sumár a existuje zdravotná knižka. Pacientský sumár, vážení kolegovia, to je to v tých Rambo filmoch, tie hliníkové pliešky, pomaly, keď to zjednoduším. Základné údaje. O tomto rozsahu sa v Európe rozpráva, že či áno, alebo nie. Ale vyšší stupeň je elektronická zdravotná karta, ak sa to presne volá, to znamená chorobopis. My sme pápežskejší od pápeža, my to všetkým ukážeme, my už to máme, ani ľuďom nepovieme, a už to niekto chce skenovať, možno to už aj skenujú, ja neviem, chorobopisy. Prosím vás pekne, otázka znie veľmi jednoduchá. Ako k tejto problematike pristúpili v slušných európskych krajinách? Pani ministerka, u vás špeciálne si vás dovolím poprosiť naozaj o korektnú odpoveď. Dobre? Ja nevylučujem, že naozaj aj všade sú tak otvorení. Ja som biedný angličtinár, ale čo som si ja mal možnosť pozrieť, tak viete čo, nevrhajú hrude do boja niekde v anglických hovoriackých krajinách, že idú do toho. Neviem, som zvedavý, však máte personálu dosť v tej budove, tak hádam to niekto vykomparuje, hej, nejak vytiahne tie informácie, čo sa deje. To je prvá. Druhá, prosím vás, opakovaná. No vás skúsim byť veľmi krátky, nechcem sa opakovať. Dvakrát ste tu doniesli zákon, môžeme o tom debatovať, ktorý okrem iného, vplyvu na podnikateľské prostredie a neviem čo, zvýši hodnotu zdravotných poisťovní. Renomovaná auditorská spoločnosť mi to potvrdila. Nechce byť menovaná z všeobecne známych okolností, viete, tu by ste im dali koberec. Ale môžeme sa k tomu možno časom dopracovať, že ktorá, alebo či áno, alebo nie. Áno, musí zahrnúť v súvahe, v rozvahe, musí to zahrnúť ako hodnotu spoločnosti, respektíve plusovú záležitosť tej firmy, ktorú chcete vy následne kupovať. Prosím vás pekne, poviete mi niekto, v čom je logika toho, že prijímate zákony na to, aby ste účtovne zvýšili hodnotu niečoho, čo následne má štát kúpiť? Prosím vás, ja som sa vás už to pýtal. Vy ste mi v tej vašej odpovedi napísali, že vy nemáte záujem zvyšovať. Ja opakujem, zvyšovať hodnotu. Prosím vás pekne, ja sa vás nepýtam, či máte záujem zvyšovať hodnotu. Ja neviem, aký je váš záujem, priznám sa, neviem. Budem veriť, že čestný. Ja sa pýtam, vie mi niekto od vás, ministerstva, pokiaľ to tu nosíte, povedať, či áno, budete musieť priznať, že áno, že zvýši to hodnotu, a potom je doplňujúca otázka, že prečo? Prečo zvyšujete hodnotu zdravotnej poisťovne, ktorý ste povedali, že chcete kúpiť?
Ja verím, že vy to zvládnete, pravda vám pomôže, niečo pravda napíše, neviem čo, nejak to, zavolajte, vaši to uhrajú. Prosím vás, neodpovedte slušne a korektne na toto, aspoň si to niekde založím, mňa to vnútorne bude zaujímať, dneska to mojim dcerám ukážem, že čo sa tu dialo v tej krajine v roku 2013. Ďakujem pekne, budem očakávať naozaj korektnú odpoveď. Pán Malatinský, pán minister hospodárstva, vás chcem poprosiť jednu vec. Včera bol ľud tejto krajiny, tí, čo si kupujú pravdu, ale ju nehľadajú, možno by to stálo za takú kampaň, že nekupujte si pravdu s veľkým P, ale hľadajte pravdu. No, ľud, ktorý si kupuje pravdu, ale ju nehľadá, tak včera sa dozvedel, že štát kupuje SPP a rodiny budú mať lacný plyn. To si bolševik nedovolil. To bolševik sa tak, akože aj taká novinárska česť, aj taká nejaká vnútorná, že ku koncu, samozrejme, nie v tých najtvrdších časoch, hej, že, ale pravda sa nebojí. Pravda už toho tu urobila dosť. Takže pravda včera pri vašom rokovaní vlády, kde vy ste to prezentovali, spustila ako také do podvedomia, nech sa to zašije, že čo geniálne idete pre ľud tejto krajiny urobiť, tak idete kúpiť SPP a čo následne zlacní plyn rodinám, ešte ste mali napísať aj babke v Medzilaborciach. Viete, alebo teda ten redaktor. Aj babke v Medzilaborciach, aj v Krupine, všade. Moja interpelácia je následovná. Pán minister, čo ste to vlastne kúpili? Mačku vo vreci ste kúpili. Prosím vás pekne, čo je SPP? To je budova na plynárenské? Čo je SPP? Plyn patrí Rusom. My žiaľ plyn tu nemáme. Rúru ste predali GNT chlapcom. No rozvody, SPP, distribúcia. Vážení, tí, ktorí tomu možno nerozumiete. Je SPP a je SPP distribúcia. To znamená, tá rúra ku vám domov, kde vy máte plynomer a z plynomeru do kotla a neviem čo, je SPP distribúcia. To je to, čo má hodnotu. SPP je nič. To je budova na plynárenskej. To sú možno 3 autá, možno nejaké sekretárky a neviem čo. Čo ste kúpili tým ľuďom? Čo tu šálite? Vy ste nekúpili nič. Vy ste kúpili jednu presklenú búdu so zlou zmluvou, držiteľom zlej zmluvy. To je celé. Takže moja interpelácia je v tom, pán minister, čo vlastne ste kúpili? A to, čo ste kúpili, ako môže ovplyvňovať ceny plynu pre domácnosti? Mňa to naozaj zaujíma, lebo plyn patrí Rusom a rúri GNT. Tak to by ma zaujímalo. Ak má ešte to SPP nejaké zásobníky, ale vy ste prebrali dlh, ten dlh budete musieť zaplatiť. Teraz ako zaplatíte dlh? No tým, že posuniete tie zásobníky. Oholíte to celé tak, že zostane jedna presklená búda, ktorá sa bude tváriť ako veľké SPP a to nebude nič. A už vôbec to nebude môcť zlacniť ľuďom plyn. Prosím vás, hrajte s ľuďmi korektne. Pán minister, čo ste vlastne kúpili? To je jednoduchá otázka, ale vy by ste mali dať, teda neviem, akom rozsahu môžete, kedy sa to týka, alebo netýka nejakého tajomstva. Čo to má? Čo to je to SPP? SPP je nič. SPP je nič. Lebo SPP vám nedonesie v bilataške plyn domov, keď nemáte rúru. Nedonesie, nedokáže to ani SPP, aj keď tam bude nominant, neviem, aký od vás. Nedokáže. V taške, alebo v čom? V sifonke to chcete nosiť ten plyn. Keď nemáte rúru, nemáte nič. Interpelácia na pána ministra Kaliňáka. Zase tiež opakujúca sa, tu si pomôžem, interpeloval som ho, že prečo sa záznam, ktorý teda zvykne sa inokedy podsúvať médiám, sa v prípade pána Slotu stal pomaly, ja neviem, jak sa tá kauza volá niekoho, že čo sa stráti, no proste utajeným materiálom. To Kennedyho smrť pomaly bude z toho. Takže z tej odpovedi mi vyšlo a prišlo, že zás znova mimoriadne nekorektná odpoveď. Prekopírovanie nejakého trestného poriadku je, myslím si, že nekorektné, ale jedno, čo sa dá z toho vyextrahovať, je tu, že polícia teda môže tie záznamy zhotovené poskytovať informačným prostriedkom len so súhlasom nadriadeného policajtov, zamestnanca, ktorý záznam vyhotovil. Tu som doteraz netušil, že ten, kto robí s policajnou kamerou, že aj autorom Felínim, tak prípadne tu sú možno iní odborníci na autorské právo, ale ak niekto v robote
a má štátnu kameru, tak si nemyslím, že je autorom diela. Alebo ja neviem, prípadne ma opravte, alebo v čom je autorský prístup diela, že potrebujete jeho súhlas. Hej. To je znova pre ľudí, ktorí by to prípadne zaujímalo. No je to absurdita par excellence. Hej. Čiže interpelácia je v tom, pán minister, ak ste tu, nie ste tu, je ľúto, tak potom prípadne počkám, lebo to naozaj je dôležité, však zase bol som maximálne ústretový, ale ja nemôžem byť úplne. On je rýchly. Poprosím pána ministra vnútra a podpredsedu vlády, keby sa mohol, že by mohol prísť na vypočuť si interpeláciu, ktorá je smerovaná na neho. Predposledný. A potom je premiéra, ale ten tu nie je a nebudem sa dožívať jeho prítomnosti. Dobre, má predpokladám štátnické úlohy. Tak. Áno, chcem byť konštruktívny a tak kratučká prestávka.